ktorý kladie pomocou zasahovej výbušky odputali sme pozornosť. Dochádza k extrakcii pachateľa, exploatácii do nášho vozidla, prenadaniu vozidla a odchodu z miesta. Teraz vidíme, ako je prehľadávané vozidlo spolu s pachateľom, ktorý je pod kontrolou vojenských policajtov. Nasledne policajti prekontrolujú za účelom zistenia, či v aute sa nenachádza nejaká zbraň alebo nebezpečný materiál. Nasledne sa opúšťa miesto. Ešte prídu, počkajte chvíľu.